Lesanka, to bolo veľmi zaujímavé. A ja už mám tiež nové povolanie. Ja som teda ten cestovateľ a už si plánujem cestu na ďaleký kontinent. No tak to ma teda podrž. No, dobre, ale to až potom, keď prídem. Dobre. No, ale teraz, ja mám toto jablčko, ktoré si musím zobrať na ďalekú cestu, aby som nebol hladný. Ale ja si ho nemám ako zabaliť, aby mi dlho vydržalo. Vedela by si mi, prosím ťa, poradiť? No to je pravda, my tu veľmi plasty nemáme, ale ma napadlo, včielka Stelka nám nechala vosk. Takže ma napadlo, že by som ťa naučila robiť také voskové obaly, ktoré ma naučil jeden kamarát z Austrálie, ktorého to naučila jeho stará mama, ktorá žila v Anglicku a kde to dakedy dávno robievali. Aha. No tak to ti môžem naučiť, to ťa môžem naučiť, aj vás, deti, tak poďme na to. To je super, poďme na to. Teraz vám ukážem, aké pomôcky budete potrebovať. Pripravte si trpezlivosť a po nej. Vosk od včielky. Musí byť čistý vosk. Ja mám takéto sviečky a kľudne môžete použiť aj tie, keď viete, že boli použité. Tie si budeme strúhať na strúhadle, to vám neskôr ukážem. Potrebujete látky, najlepšie bavlnené látky, kokosový olej, žehličku, pečiaci papier, nožnice, štetce, valček, no a môžeme začať. Najskôr odstrihneme rohy. Ja som použila takéto, ako sa hovorí, cikcak nožnice, pretože to je najlepšie a látka sa vám nebude rusať. Ale ak nemáte, kľudne môžete aj normálnymi. Teraz vás naučím prvý spôsob, ten jednoduchší, výroby včelích obalov z vosku. Nastrúhame voskovú sviečku alebo vosk od včielky. No a teraz je veľmi dôležité použiť podložku na žehlenie. Na ňu si položte pečiaci papier a položte našu vystrihnutú látku. Potrebujeme ešte žehličku. Pozor, použite dospelácké ruky. Na našu látku si rovnomerne rozložíme nastrúhaný včelí vosk. Všetko prikryjeme, nie príliš veľa, ale ani nie príliš málo. Položte na ňo druhý pečiaci papier. Tou hladšou stranou bude sa vám lepšie žehliť. Použijeme žehličku, dajte si ju na bavlnu a začneme prežehľovať náš včelí voskový obal. Pomaličky sa nám včelí vosk rozpúšťa. Kde vidíte tie biele miesta, tam ešte včelí vosk nebol vpitý, takže ja doplním znova včelí vosk. A veľmi dôležité je pomaličky prežehľovať túto látku a nechať včelí vosk vpiť do bavlnenej látky. Posledná kontrola rohov. Aha, tu vidím, že ešte nemám úplne rohy doplnené, takže ešte kúsok včelieho vosku prežehlím. A teraz začína jeden dôležitý krok. Zoberiem svoju látku do dvoch rukou, pomaličky, opatrne, lebo to môže byť ešte teplé. Takže chyťte končeky a takto len s tým bejte. Včelí vosk vám stuhne a za minútku máte hotový prvý včelí voskový obal. Posledná kontrola preložením a môžeme sa pustiť do druhého spôsobu výroby včelieho obalu z vosku. Tento druhý spôsob je trošku zložitejší, ale nakoniec uvidíte, aký úžasný obal môžeme ním vyrobiť, ktorý nám vydrží dlho. Takže pridáme asi 6 až 7 lyžičiek, čajových lyžičiek včelieho vosku, ktoré sme si predtým nastrúhali na tom strúhadle. Do ňoho vložíme 1 čajovú lyžičku kokosového oleja. Ten nám spôsobí to, že náš obal bude vláčny, bude sa krásne ohýbať, vosk sa nám nebude lámať. A ešte som pridala tak iba kúsok živice z borovice, ktorú som si predtým nazbierala. Nie je to nutné, ale trošku to zlepší kvalitu toho obalu. Teraz to položíme do vodného kúpeľa, čiže v jednom hrnci máme vriacu vodu,
pozor, samozrejme používame dospelácké ruky pri tom. A teraz pridáme 2 kvapky tea tree oleja. Nepridávajte príliš viacej, pretože to bude potom cítiť. Ten tea tree olej spôsobí to, že náš obal nám nebude plesnieť a dlho vydrží. Na pečiaci plech položíme pečiaci papier a položíme našu látku. Valčekom na maľovanie jemne nabereme včelí vosk, ktorý je rozpustený. Buďte opatrní, lebo všetko je to teplé a horúce. No a pomaly nájde. A pozor. Teraz, ak ste si plech otočili tak ako ja, tak dospelácké ruky vás upozornia, aby ste si ho pekne prehodili, tak aby ste mohli vložiť svoj pečiaci papier dovnútra a nie navrch. Tým pádom by sa mi nestalo to, ako vidíte, že som náš vosk vyliala. Takže zoberiem si druhú látku a pekne ju natieram. Od kraju po druhý kraj. Je to veľmi rýchle a jednoduché. Tak pekne do konca. No a toto je ako keby tretí spôsob, môžete použiť, ak nemáte ten valček, kľudne takýto štetec na pečenie. A pekne ten vosk roztrite po celom obale. A znova vysušte, ako v tom prvom spôsobe, a ešte skontrolujete okraje a máme hotovo. No a teraz, aby ste mi verili, aký dôležitý bol tento proces a aký úžasný je tento náš obal, tak vám dokážem, že je nepremokavý a nášmu Valentínovi jablčko vydrží celú cestu. Takže pekne popritlačame rohy a spravíme takýto sáčok, nalejem vodu. Pozrite, vôbec nevyteká. Záhnem. A náš obal z včelieho vosku je hotový. Tak, výborne. V takýchto voskových obaloch môžete skladovať potraviny, ako toto jablčko, uložené v chladničke. Niekedy len voskový obal preperte v studenej vode. Tak Valentínko, už máš svoje obaly, môžem ti zabaliť jablčko a môžeš ísť teda na ten ďaleký ostrov, či kontinent, či kam si to chcel cestovať. Ďakujem pekne, Lesánka. No, nech sa páči, Valentínko. Ale vieš čo? Mňa napadlo, že ja keby som išiel na ten ďaleký veľký kontinent, tak by si mi strašne chýbala. Tak som rozmýšľal, čo keby sme išli namiesto toho niekam na víkend a dáme si jablčko tam spolu. To je vynikajúci nápad, Valentínko. Tak, deti, majte sa krásne, tešíme sa na budúce a dovtedy ahojte! Ahoj! Ahoj! A poďme na ten výlet. Dobre.